Letí, letí, všetko letí, čo má krídla, všetko letí. Letí, letí, preletí, nesie pieseň pre deti. Letí, letí, preletí, nesie pieseň pre deti. Vtáčik letí? Letí! Letí, letí, preletí, spieva pieseň pre deti. Letí, letí, preletí, spieva pieseň pre deti. Letí, letí, všetko letí, čo má krídla, všetko letí. Letí, letí, preletí, nesie pieseň pre deti. Letí, letí, preletí, nesie... Dobrý deň, vítam vás v našej slniečkovej materskej škole na ulici Rybárskej v Rimavskej Sobote. Naša materská škola poskytuje celodennú výchovno-vzdelávaciu starostlivosť pre deti od 2 do 6 rokov a deťom s odkladom povinnej školskej dochádzky. V 6 triedách prebieha výchovno-vzdelávacia činnosť v slovenskom jazyku a v jednej triede v maďarskom jazyku. Sme materská škola, ktorej víziou je edukačným procesom v materskej škole zlepšovať kvalitu života detí, vytvoriť optimálny súbor podmienok a okolností, napomáhať rozvíjaniu detskej osobnosti, ich vzdelávacieho potenciálu s dlhodobými účinkami ich celkovej výkonnosti. Ponúkame vám prispôsobenú prevádzku zariadenia podľa potrieb rodičov, rannú službu, adaptáciu prispôsobenú individuálnym zvláštnostiam detí, triedu s vyučovacím jazykom maďarským, logopedickú starostlivosť 2-krát mesačne priamo v materskej škole, krúžkové činnosti, moderne vybavenú psychomotorickú a environmentálnu učebňu, rôzne športové aktivity ako predplavecká príprava a korčuliarsky kurz predškolákov, výlety do prírody, exkurzie, športové olympiády, školu v prírode, rôzne divadelné predstavenie priamo v materskej škole. Naším cieľom je, aby sa materská škola stala miestom, ktoré pozitívne vplýva na dieťa, stimuluje ho k samostatnosti a psychohygiene. Deti sa v našej materskej škole naučia pracovať v kolektíve, rozvíjať svoje schopnosti pod dohľadom kvalifikovaného a skúseného personálu. Ponúkame vašim deťom kvalitnú výchovu a vzdelávanie a zaujímavé aktivity. Máme dobrú spoluprácu s rodičovskou verejnosťou, rodičia sa zúčastnia na našich aktivitách a akciách, máme dobrú spoluprácu s inštitúciami, poskytneme deťom rôzne zážitkové učenia, každá trieda je vybavená s didaktickou technikou, získávaniu detí základné zručnosti s počítačom, máme moderné vyučovanie s pomocou interaktívnej tabule. Školská jedáleň zabezpečí zdravé stravovanie, dostatok zeleniny, ovocie a čerstvé šaláty. Škola disponuje aj s vlastnou práčovňou. Spoločne s deťmi oslavujeme rôzne sviatky, narodeniny, meniny, Vianoce, fašiangy, Valentína, vynášanie moreny, Veľkú noc, stavanie mája, Dni mesta, Deň detí a rozlúčku predškolákov. Organizujeme tvorivé dielne a besiedky z príležitosti rôznych sviatkov, ako jesenné strašenie, Vianoce, Deň matiek. Deň otvorených dverí pri slávnostnom zápise detí do materskej škole každý rok organizujeme. Plne kvalifikovaný pedagogický kolektív, ktorá vám zabezpečí zaujímavý školský vzdelávací program, ako aj kvalitnú prípravu detí do základnej školy. Deti pripravujeme na rôzne súťaže a prehliadky, na výtvarné, spevácké, na prednes, tanec, športové olympiády, kde dosahujú veľmi dobré výsledky. Spolupracujeme s inštitúciami, so zriaďovateľom,
mesto, Rimavská Sobota s technickými službami mesta, s občianskym združením rodičov pri materskej škole, s knižnicou Mateja Hrebendu, s Centrom voľného času Relax Ecorelax, s lesným závodom v Rimavskej Sobote a s lesnými pedagógmi, so základnou umeleckou školou v Rimavskej Sobote a s Domom kultúry, so základnou školou Štefana Marka Daxnera a so základnou školou Mihája Tompu s vyučovacím jazykom maďarským. Spolupracujeme aj so stomatológom, logopédom priamo v materskej škole. Realizujeme rôzne projekty ako Ekologická stopa, kde s environmentálnou výchovou vedieme deti k zdravému životnému štýlu. Školské mlieko, upevňujeme návyky konzumácie mliečnych výrobkov. Ďalší projekt Adámko Hravo zdravo, kde je podpora a ochrana zdravia detí. Separujeme zber, papier, elektroniku. V súčasnosti realizujeme projekt Revitalizácia školského dvora, Staniečkový školský dvor. Človek sa nenarodí dobrý alebo zlý. Dobrým alebo zlým sa stáva prostredníctvom výchovy a životného prostredia, v ktorom vyrastá. Deťom želáme veľa krásnych chvíľ, zážitkov v prostredí našej materskej školy, veľa lásky a úsmevov od všetkých, ktorí ich milujú. Rodičom mnoho trpezlivosti a nezabudnutelné spomienky na najkrajšie obdobie veku dieťaťa. Spokojnosť rodičov, ktorí nám roky zverujú svoje deti do našej výchovy a opatery, je nám tou najkrajšou odmenou. Krédom našej práce je umožniť deťom všestranný harmonický rozvoj a prežiť šťastné detstvo. Tešíme sa na vás. Dovidenia. Sme pípa a py z bláznivej rakety. My sme tá posádka, čo ide sem. My sme tá výprava z mačacej planéty, čo sa chce pochváliť, že pozná zem. Hľadáme na zemi, hľadáme vás. Nech je nás, priateľov, pod slnkom viac. My sme pípa a py z bláznivej rakety. My sme tá posádka, čo ide sem. My sme tá výprava z mačacej planéty, čo sa chce pochváliť, že pozná zem. Hľadáme na zemi, hľadáme vás. Nech je nás, priateľov, pod slnkom viac. My sme pípa a py z bláznivej rakety. My sme tá posádka, čo ide sem. My sme tá posádka, čo ide sem. My sme pípa a py z bláznivej rakety. My sme tá posádka, čo ide sem. My sme tá výprava z mačacej planéty, čo sa chce pochváliť, že pozná zem. Hľadáme na zemi, hľadáme vás. Nech je nás, priateľov, pod slnkom viac. Hľadáme na zemi, hľadáme vás. Nech je nás, priateľov, pod slnkom viac. Pípa a py z bláznivej rakety. My sme tá posádka, čo ide sem. My sme tá výprava z bláznivej rakety, čo sa chce pochváliť, že pozná zem. Hľadáme na zemi,
planéty. My sme tá